Čo čaká mladú Lili v protifašistickom odboji? Čo ku mne cítiš? To, čo ty ku mne. Pravidlá poznáte. Keby vás chytili, snažte sa získať čas. Čo ak zlyham? Uvidíte v ďalšej časti francúzskeho seriálu. Je jasné, že je medzi nami zradca. Ty hajzel. Boli tam zoznamy všetkých našich ľudí. Nájdu ich. Odboj. V premiére v nedeľu večer na Dvojke.